Dobre, rovno sa do toho pustíme. Viete, keď sa povie staroveká história strednej Európy, väčšine z nás hneď napadnú rímske légie alebo to obrovské sťahovanie národov však. Ale, a to je to veľké ale, je tu jedna absolútne fascinujúca kapitola, ktorá formovala tento náš región o dosť skôr. V dnešnom zhrnutí sa totiž detailne pozrieme na Keltov, konkrétne na území dnešného Slovenska. A rovno zabudnite na ten mýtus o nejakých primitívnych kmeňov žijúcich v lesoch. Vôbec nie. Boli to doslova priekopníci urbanizácie a civilizácie. Ako potvrdzujú výskumy, práve táto etnická skupina zanechala hlbokú stopu na celom kontinente a ich príchod k nám znamenal obrovský technologický aj kultúrny skok. Takže predtým, než pôjdeme ďalej, položme si jednu naozaj zásadnú otázku. Kto sem na toto územie vlastne priniesol úplne prvé písmo, kto tu zaviedol to vyspelé poľnohospodárstvo a kto postavil tie obrovské opevnené mestá? Ak tipujete Rimanov, ste vedľa. A neboli to ani žiadne neskoršie stredoveké kráľovstvá. Boli to presne oni, Kelti. Jasné, už pred nimi tu žili rôzne kultúry, ale s Keltami prišla úplne iná liga. Priniesli niečo, čo už pokojne môžeme nazvať skutočnou civilizáciou, so všetkým, čo k tomu patrí, od premysleného obchodu až po naozaj zložité remeslá. Prvá časť. Príchod a prvenstvá Keltov. Pozrime sa na to, ako to celé začalo. Keď sa zameriame na časovú os tzv. Laténskej kultúry, má to celkom jasný vývoj. Kelti sem, do Karpatskej oblasti, dorazili niekedy v 5. až 4. storočí pred našim letopočtom. Jednoducho sa presúvali zo západu, z území, ktoré dnes poznáme ako Nemecko, Rakúsko či Česko. A presne toto bol ten moment, ktorý u nás odštartoval neskorú dobu železnú. Je to v podstate príbeh s neuveriteľným rozmachom, za ktorým nasleduje celkom tvrdý pád v 1. storočí pred našim letopočtom, no a končí sa to až dnes, kedy z týchto miest máme úžasné centrá archeologického turizmu. A teraz si predstavte slovo biatek. Znie to možno nenápadne, ale ukrýva sa za tým obrovský historický míľnik. Je to totiž doslova tá absolútne prvá známa stopa písma na území Slovenska. Kmeň bojov, ktorý sa tu usadil na úrodných nížinách, začal v istom bode raziť vlastné strieborné a zlaté mince. A práve tieto mince niesli mená keltských vládcov, jedným z nich bol aj spomínaný biatek. Chápete, to nie je len nejaký zaujímavý kúsok kovu, je to hmatateľný dôkaz, že mali fungujúcu a mimoriadne silnú ekonomiku. Ak dokážete raziť vlastnú menu, znamená to, že máte centrálnu moc, perfektnú organizáciu a poriadne široké obchodné väzby. To je jednoducho fascinujúce. Druhá časť. Život v keltských opidách. Ako vlastne vyzerali ich slávne mestá? Ak chceme pochopiť Keltov, musíme si vysvetliť dôležitý pojem opidum. Nezabudnite, toto nebola len nejaká zhluknutá dedinka. Rozprávame sa o obrovských, masívne opevnelých sídlach. Fungovali ako také centrálne úzly. Boli to v podstate dobre chránené pevnosti, ale zároveň to boli pulzujúce centrá. Koncentrovali sa tu remeslá, prekvítal tu diaľkový obchod a fungovalo náboženstvo. Na Slovensku patria k tým úplne najvýznamnejším opida v Bratislave a na Devíne. Boli to v podstate naše úplne prvé skutočné mestá. A viete, čo sa vo vnútri týchto opít reálne dialo? Vyrábali sa tam neskutočné veci. Títo ľudia boli absolútni majstri, čo sa týka spracovania železa a bronzu. Nerobili len tak nejaké obyčajné nástroje. Vyrábali udivujúco ostré špičkové zgrane a popritom nádherné šperky. Zložité spony, tzv. Fibuly a náramky. Čo však ich umenie robí úplne nezameniteľným, je ten ich typický podpis, tie ich krásne špirálové a rastlinné motívy. Aby toho nebolo málo, na mimoriadne vysokej úrovni zvládali aj výrobu skla a fantastickú keramiku, točenú na hrnčiarskom kruhu. To bol v tom čase na tomto území doslova technologický zázrak. Tretia časť. Horská kultúra a rituály. Kelti totiž nežili zďaleka len na nížinách. V tomto období môžeme vidieť jeden veľmi silný geografický kontrast. Na jednej strane sme mali kmeň bojov, tí obsadili teplej úrodné nížiny pri Dunaji, postavili to rozláhlé bratislavské opidum a veselo razili mince. Na strane druhej tu bol kmeň Kotínov a tí išli presne opačným smerom, hore do drsných hôr, do prostredia tzv. Púchovskej kultúry. Prečo je to dôležité? Dokazuje to, akí boli Kelti neuveriteľne prispôsobiví. V tých náročných horách nielenže prežili, oni tam vyslovene prosperovali. Cieľavedome ťažili rudy a rozbiehali špičkovú metalurgiu. Bol to briliantne prepojený ekonomický systém, majstrovsky rozdelený podľa toho, čo im okolitá krajina ponúkala. Takže ekonomiku sme prebrali, no čo ich duchovný svet? Ten bol snať ešte fascinujúcejší.
Keltské náboženstvo bolo politeistické a celej tejto zložitej sieti tajomných rituálov šéfovali druidi, ich vzdelaní kňazi. Celý ich systém viery bol hlboko spojený s uctievaním prírodných síl. Uctievali posvätné háje, pramene a nespútané rieky. A malo to obrovský spoločenský význam. Tým, že bola táto kultúra a náboženstvo tak prepojené s prírodou, dokázali relatívne plynule asimilovať aj miestne pôvodné obyvateľstvo. Dochádzalo ku kultúrnemu miešaniu, vďaka čomu vytvorili oveľa silnejšiu zdieľanú identitu. Ak si to chcete predstaviť o niečo konkrétnejšie, výborným príkladom z nášho územia je Liptovský Havránok. Je to pravdepodobne jedna z najslávnejších lokalít ich horského osídlenia. Archeológovia tu odhalili niečo naozaj výnimočné, obrovský svätyňový komplex s masívnymi drevenými stĺpmi. Áno, výskum ukazuje, že tento priestor slúžil na mystické a veľmi reálne rituálne obety. Je to presne to miesto, kde sa ich posvätná úcta k prírodným živlom zhmotnila do konkrétnej stavby, a to rovno v samom srdci našej krásnej, ale drsnej prírody. 4. časť. Pád a historické dedičstvo. Koniec jednej veľkej epochy. Tu však prichádza ten veľký, drastický zlom. Prvé storočie pred našim letopočtom. Bod, v ktorom sa tá ohromná, stabilná politická a ekonomická mašinéria Keltov začala dramaticky rúcať pod masívnym tlakom zvonka. Po dlhom období relatívneho pokoja a obrovského bohatstva opít prišiel veľmi rýchly, nečakaný a hlavne mimoriadne násilný koniec. Samozrejme, takáto mocnosť nepadne za jeden deň. Bola to skôr séria zdrvujúcich vln. Ako prvé prišli ničivé vojenské výpravy z juhovýchodu, ktoré viedol mocný dátsky kraj Burebista. Hneď na to sa do pohybu dali agresívne germánske kmene, konkrétne Markomani a Kvádi, a tí začali Keltov systematicky vytláčať z ich vlastných území. Niektoré prežívajúce keltské skupiny sa síce ešte chvíľu zúfalo snažili udržať pri živote obchodovaním s Rímskou ríšou, ale neúprosná rímska expanzia a neskoršie masívne sťahovanie národov definitívne a navždy ukončili ich samostatnú moc. No a čo tu po nich zostalo dnes? Keltská moc síce padla a ich jazyk sa časom úplne stratil s príchodom Slovanov a Germánov, no ich hmatateľné dedičstvo nezmizlo. Dnes tento ich odkaz ožíva napríklad aj vďaka archeologickému turizmu. Keď sa prejdete priamo moderným centrom Bratislavy alebo navštívite spomínaný Liptovský Havránok, vlastne sa prechádzate po zvyškoch ich slávnej slávy. Tieto miesta slúžia ako perfektná pripomienka toho, kto u nás v strednej Európe spravil tie úplne prvé obrovské kroky smerom k urbanizácii a skutočnému pokroku. Takže na záver tu máme túto dosť provokatívnu otázku. Keď si to celé takto pekne zhrnieme, Kelti priniesli prvé písmo, zaviedli mincovníctvo, rozbehli vo veľkom metalurgiu a postavili nám tu prvé poriadne mestá. Je práve ten ich odkaz tým skutočným hlbokým základom stredoeurópskej civilizácie? Viete, Karpatská kotlina bola odjakživa obrovskou križovatkou a miestom, kde sa neustále miešali rôzne kultúry. Kelti tu možno o svoju politickú moc nakoniec prišli, ale ten ich technologický a urbanistický skok zanechal natoľko silnú stopu, že na nej následne stavali snáď všetky ďalšie civilizácie. Rozhodne to tak trochu mení pohľad na to, komu vlastne vďačíme za počiatočný rozvoj tohto priestoru však. No dúfam, že vám toto naše dnešné zhrnutie prinieslo trochu nový, čerstvý pohľad na tento fantastický kus našej histórie.